Tak ahoj, vítam ťa na kanáli pre prácu a zábavu. Moje meno je Janči a dnes som si pre vás, víkendových mechanikov, pripravil skvelú pomôcku do dielne, račňu na batérie Parkside Performance s uťahovacím momentom maximum 75 Nm. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, adaptér pre použitie nástrčných kľúčov 3 osminky, pretože račňa je určená pre nástrčné kľúče 1 polovica. Nabíjačku pre X20V so základným 2,4 A nabíjaním. Znamená to, že pribalenú 2 Ah by mala nabiť za približne 1 hodinu. Je to 65W nabíjanie. Máme tu gumové podložky pre uloženie na stôl alebo otvory pre montáž na stenu a dostatočne dlhý sieťový kábel na 230V. Samozrejme v balení je račňa Parkside Performance s výkonným brushless motorom a predmontovaná 2 Ah batéria. Tu je trošku škoda, že v základe nie je 4 Ah. V kufríku môžeš vidieť je dostatok priestoru pre uloženie rační aj kľudne s 12 Ah batériou. Ďalší priestor pre 8 Ah. Samozrejme nabíjačka a nejaký ten nástrčný kľúč sa určite vojde. A kufrík bez problémov zavrieš. Dizajn batériovej račne Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobre je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo v tomto prípade zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie, pretože je to račňa, ktorú môžeš používať ako štandardnú golasadu, a teda povolovať alebo doťahovať skrutky a následne si už len pomôcť motorovou jednotkou. Ergonómia je rovnako na výbornej úrovni, uzúčke telo s pogumovaním, predĺžená hlavica pre upnutie nástrčných kľúčov 1 polovica s poistnou guľôčkou. Je tu mechanizmus, ktorý sa stará o silu maximum 75 Nm. Kladívko a taktiež prepínač pravého a ľavého chodu. Je dobré, že hlavica je predĺžená niekde okolo 12 cm a taktiež je výbornou vychytávkou otočná hlavica na 360 stupňov v 4 predaretovaných polohách, čo pomôže zdolávať ťažko dostupné miesta. 2x LED pracovné osvetlenie, čo určite pomôže, spínač s poistkou proti náhodnému spusteniu, otáčky maximum 230 a poháňajú výkonný brushless motor. Je mimoriadne citlivá na spúšti. Hlučnosť bez zaťaženia je priateľná, niekde okolo 80 decibelov a na tele nie sú cítiť extrémne vibrácie. Hmotnosť bez akumulátora 1350 gramov, so základnou 2 Ah 1800 gramov, 4 Ah Performance 1950 gramov, 8 Ah 2350 gramov, a Extreme 8 Ah je nepoužiteľné pre tento stroj, ale hmotnosť je už takmer 3 kg. LED pracovné osvetlenie v 2 ledkách nevytvára tieň nad nástrojom, to je ale závislé aj od otočenia hlavice a je tu oneskorený dosvit do 15 sekúnd. Technické špecifikácie batériovej račne Parkside Performance vyzerajú celkom sľubne. 75 Nm je dosť na povoľovanie a doťahovanie metrickej skrutky, či už na kosačke, malotraktore alebo v motorovej časti osobného auta. Dokáže v mnohých prípadoch pomôcť, pretože ak s bežnou račňou, ktorá je krátka,
sa dostávaš do priestoru, kde nemôžeš spraviť ťah, či už na povolenie alebo dotiahnutie, nevieš spraviť vlastne v rámci citlivosti rační pohyb pre dotiahnutie a povolenie, tu môže byť veľmi nápomocné práve takéto zariadenie, pretože samozrejme môžeš s ňou pracovať ako s bežnou račňou, jej jemnosť je dostatočne dobrá, porovnateľná s bežnou račňou, netuším teda koľko má zubov, ale hlavne ide o to, že nemusíš spraviť žiadny pohyb, stačí keď nástrčný kľúč nasadíš na maticu alebo skrutku a motorom povolíš alebo utiahneš to, čo potrebuješ na nedostupnom mieste. Takže to je hlavná výhoda, hlavne pre tých, ktorí sa veľmi radi hrajú v motorových častiach na rôznych zariadeniach. Toto môže mnohokrát pomôcť. Pri mechanickej račni je veľmi dôležitá citlivosť zubov. Bežným štandardom je niekde okolo 50. Bohužiaľ výrobca Parkside tento údaj pre batériovú račňu neuvádza. Citlivosť stále zdá byť dostatočná približne mechanickej račni a ja som narátal jemnosť 42 zubov. Pre tých, ktorí uvažujú, či kúpiť batériovú račňu alebo uhlový rázový uťahovák, je tu naozaj veľký rozdiel v používaní, ten si vysvetlíme. Elektroračňa nahrádza štandardnú golasadu. Takže ak použiješ akýkoľvek nástrčný kľúč, môžeš počúvať, je to štandardná račňa, iba s možnosťou pomoci elektropohonom. Taktiež zatiahnuť buď ručne, cez račňu alebo elektropohonom. Taktiež môžeš doťahovať ručne. Samozrejme to má svoje limity, výrobca nešpecifikuje aké. Takže môžeš povolovať a doťahovať. No a čo sa týka rázového uťahováku, ten funguje úplne ináč. Ten môžeš vidieť, nedrží polohu, ale uvoľňuje skrutky impulzami. Takže môžeš počúvať, je to úplne o niečom inom, rázový uťahovák alebo batériová račňa. Za mňa je vynikajúcou vychytávkou otočná hlavica o 360 stupňov na 4 predaretované polohy. Tá vlastne umožní používať aj krátke orechy na ťažko dostupných miestach, pretože ak máš batériu otočenú práve v smere orechu, tu ti to jednoducho nemusí vyhovovať, jednoducho to otočíš a môžeš pracovať s dlhým, ale kľudne aj s krátkym nástrčným kľúčom. Ak ti to nevyhovuje ani týmto spôsobom, môžeš kľudne pracovať aj k sebe. Začínam povolovaním a uťahovaním metrickej skrutky M16 so 4 Ah batériou. Na momentovom kľúči na úvod nastavím 30 Nm. Na všetkých troch skrutkách je 30 Nm. Povolené behom sekundy. Ďalej na momentovom kľúči nastavujem 50 Nm. Na všetkých troch skrutkách je 50 Nm. Takže 50 Nm povolilo na všetkých troch skrutkách. Na momentovom kľúči nastavujem 70 Nm.
Na všetkých troch je 70 Nm, vyskúšame ich povoliť. Na niekoľkátý krát, ale povolilo. Dve z troch skrutiek povolilo aj na 70 Nm a tretiu s tou si už nedokázalo poradiť. Vyskúšame ju povoliť v ručnom, no a v ručnom bez problémov. Koncom minulého roka som do dielne inštaloval aj hydraulický zdvihák pre drobné opravy na mojom 15-ročnom aute, ktoré si už tu a tam niečo vypýta. Ja patrím medzi šoférov, ktorí vnímajú signály z auta, nejaké škrípanie, vrzganie, búchanie, klepanie a všetko to sledujem na dennej báze. Nie nejak teraz extrémne, ale tou bežnou prepravou to proste, keď používaš auto denne, poznáš ho, tak to proste pocítiš. No a dnes, keď som išiel domov z práce, zaparkoval som, vyrovnal som volant, cítil som, že na ľavom kolese nie je niečo úplne v poriadku. Keď som pomýkal volantom, zdalo sa mi, že tam je nejaká vôľa, takže sa poďme na to pozrieť. No a vidíš, mal som pravdu, je to tak. Keď pomýkam s týmto ľavým predným kolesom, zdá sa, že niečo nie je v poriadku. Bude tu vybitý klb alebo niečo podobné, ťažko povedať. Možno niečo uvoľnené. Pozrieme sa pod nápravu. Takže máme tu celú nápravu, môžeme sa pozrieť na rôzne drobnosti, ktoré by mohli byť príčinou vnikania sa. A hneď je to vidieť, rameno a silen blok je zrejme v strede vybitý, takže ho bude potrebné prelisovať alebo vymeniť celé rameno. Takže odtiaľto od guľového klbu až po nápravnicu cez ďalší silen blok. Ten nebude potrebné vymeniť, ale bude potrebné prelisovať alebo vymeniť rameno s predlisovaným silen blokom. Takže je vidieť, ako to tu pekne klepká. Jak je to pekne vybehané, vydojené. Za tých 350 000 si už táto oktávka fakt ako odjazdila a je čas na výmenu.
Samozrejme, že náhradný diel doma nemám, budem si ho musieť objednať a následne vymeniť, ale ak by si chcel vidieť video s opravou tohto ramena, tak mi to napíš dole do komentáru a ak bude o to záujem, určite niečo pripravím. Ja si ale vyskúšam povoliť skrutku pre uchytenie. Krásne, na 3-4 krát to povolilo bez akýchkoľvek problémov, takže si to znova dotiahneme naspäť. Veľmi jednoducho som diagnostikoval príčinu poruchy mykania sa ľavého predného kolesa. Teraz objednám náhradný diel, prelisujem a jednoducho vymením za hodinku. Nemám čo robiť. Tu chcem ešte upozorniť mnohých z vás mechanikov, ktorí sa spoliehajú na elektronické pomôcky, či už razaky alebo aj batériovú račňu. Nespoliehajte sa iba na toto náradie. Je to príliš nebezpečné, je to dobré náradie, ktoré môže pomôcť pri prácach šetriť čas a šetriť sily. Ale vždy je potrebné sa uistiť momentovým kľúčom silu utiahnutia spoja, pretože každá skrutka je predpísaný nejaký ten moment utiahnutia. Výrobca napríklad, ak predpisuje na M16 75 Nm, vždycky ešte uvádza dotiahnutie plus 30 stupňov, 40 stupňov v závislosti od sily utiahnutia spoja. Takže na to bacha a nespoliehať sa len na silu stroja. Vždy je potrebné sa poistiť momentovým kľúčom. Tak a máme tu záver recenzie na šikovnú novinku Parkside Performance batériovú račňu so silou 75 Nm. Tu si mohol vidieť, tento parameter sa mne nepodarilo namerať na skrutkách so závitom M16. Ťažko povedať, ale pre aké maximálne skrutky je stavaná táto račňa, pretože v užívateľskom manuále sa tento parameter vôbec neuvádza. Ja som jej nameral na M16 maximum hraničnú hodnotu niekde okolo 70 Nm, čo je podľa môjho názoru dosť. V ručnom režime s ňou môžeš ťahať, uvoľňovať a povolovať zase o niečo viacej. Tá konštrukcia je dosť pevná, zvláda toho dosť. Určite vynikajúca vychytávka, aj polohovateľný klbík. A hlavne je to stroj, ktorý ťa môže dostať z kritickej situácie, ak nevieš spraviť páku na miestach, kde nemôžeš vopchať žiadnu golasadu, pračňu alebo čokoľvek, čím by si vedel spraviť páku a tým povoliť. Túto motor môže v mnohých prípadoch za teba urobiť tú ťažkú robotu. Určite by som uvítal aj samostatné balenie. Mnohí z vás by to určite potešilo, no a taktiež, že som nenameral parameter 75 Nm. Aj tak si myslím ale, že je to vynikajúce zariadenie. A ak ho chceš nakúpiť lacnejšie, dole v popise nájdeš zľavový kód na lidl.sk a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.